33 rokov na scéne a stále vypredávajú svoje koncerty. Skupina Tým v Martine dokončila prvú časť svojho turné. Čo myslíte, akí sú členovia kapely v súkromí? Exkluzívne sa nám podarilo dostať sa do ich šatne tesne pred koncertom. Týmáci vypredávajú koncerty v Česku aj na Slovensku. Mesto Martin má pre nich ale špecifickú príchuť. Martin je posledný koncert slovenského turné, ale sme tu doma, takže keby som bol nervózny, tak hrozne nebezpečí, že to kapele pokašlem. Kašľať nesmie najmä spevák. Ten si pred koncertom vždy dopraje špeciálnu medicínu. Je to taký nápoj, ktorý lieči priedušky. Preventívne, keď to piješ, tak je to veľmi dobré. A ja si dávam preventívne do toho jedno C-čko s kalciom. Na stole makovníky, pár chlebíkov a káva. V tomto neboli nikdy nároční. Na koncerte máš byť fit a nie prežratý, takže tak prečo vymýšľať a robiť len preto zle, aby sme zamestnali usporiadateľa. Martinský koncert bol pre kapelu o to špecifickejší, že v deň vystúpenia to boli práve 2 roky, čo zomrel ich pôvodný bubeník Ivan Marček. Keď si na neho spomeniem, tak je to ako nevlastný brat, keby odišiel, takže nedá sa na to zabudnúť. A náhradník je dobrý? Náhradník je skvelý. Ja tu mám chatu kúsok odtiaľto, takže mám rovnaké pocity ako naši Martinčania, mám tu výborných priateľov. V 80. rokoch, keď kapela vznikala, zažívali práve v Martine niekedy aj ťažké chvíle. Tu sme chodili s Milanom do Čekalom kradnúť zemiaky, ty bláha. Keď sme začínali s týmom v 87., tak sme boli hladní a nemali sme čo jesť s Milanom. A bývali sme v jednom byte. Normálne sme vybehli na pole a ukradli sme si pár zemiakov. To nikto nevie, to som prvýkrát povedal. Milan už s nimi pár rokov nehráva, vystriedal ho rovnako skvelý muzikant. Dôležité je to, aby fungovali aj ľudské vzťahy v kapele, lebo mu sa to potom prenáša. Fungujú? Myslím, že áno. Dôkazom Jurajových slov je aj to, že chalani sa vždy tesne pred koncertom objímu. Chvíľka nervozity sa rozplynie a môžu začať. Za chvíľu to začne, to bude rachot jak hovado. Martina, Marian Lechan, televízia Markíza.